Ora je britská speváčka, herečka a modelka s kosovsko-albánskymi koreňmi, ktorá sa preslávila v roku 2012 svojím debutovým albumom Ora. Medzi jej najväčšie hity patria piesne ako Hot Right Now alebo Let You Love Me. Na Slovensku vystúpila na Love Stream festivale, kde sa jej energické vystúpenie stalo jedným z hlavných ťahákov podujatia. Mne sa podarilo získať s ňou tento exkluzívny rozhovor. Ospravedlňujem sa, nechcem vás novinárov súriť, ale o pár minút musím byť na pódiu. Úplne rozumiem. Každopádne ďakujem, že tu môžem byť. Ďakujeme tebe, že si tu na Slovensku. Moja prvá otázka je, či máš nejaký pamätný zážitok s osobou, ktorá ťa v minulosti ovplyvnila a zmenila tvoj prístup k hudbe, spevu a možno aj k vystupovaniu na pódiu. Hudbe sa venujem už nejaký čas a myslím si, že pre mňa je to všetko o ľuďoch. Nemyslím si, že to bola konkrétna osoba. Hudba bola vždy okolo mňa, celý môj život. Keď som vyrastala, v kuchyni vždy hrala hudba. Moja mama ju púšťala, keď varila. Takže si myslím, že to bolo viac o ľuďoch a o tom, čo hudba s nimi robí, než o inšpirácii jednou konkrétnou osobou. Rita Ora je vydatá za novozelandského režiséra Taiku Waititiho, známeho filmami ako Thor Ragnarok a Králiček Jojo. Spoznali sa v roku 2021 počas spoločenských udalostí v Hollywoode a svadbu mali v roku 2022. Taika oslavoval teda svoje 49. narodeniny v deň, keď Rita vystúpila na Love Stream festivale. Oslavy s Taikom začali už počas letu do Bratislavy v súkromnom lietadle. Potom mu však aj na koncerte osobne zaspievala Happy Birthday. Dnes má tvoj manžel Taika narodeniny. Áno. A si tu na Slovensku. Áno, sme. Plánuješ čo s ním nejako špeciálne tu oslaviť? Dnes tu vystupuje aj 50 Cent a on má jednu z najväčších narodeninových piesní na svete. Go Shorty, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. A myslím si, že počuť to naživo na narodeniny môjho manžela bude naozaj super. Takže to je v podstate to, čo plánujeme robiť. A presne to urobila po svojom koncerte. Koncert rapera 50 Centa si potom poriadne užila spoločne s Taikom a zdieľala aj rôzne videá na svojich sociálnych sieťach. A na Slovensku, keď sa lúčime, hovoríme Dovidenia. A ako sa povie dovidenia po srbsky alebo albánsky? To znamená dobrú noc a čokoľvek podobné. Ďakujem za rozhovor. Je možné urobiť si fotku? Jasné.